Vítajte. V dnešnom videu si povieme niečo o Čachtickom hrade a o Alžbete Bátoriovej. Nad obcou Čachtice na západnom Slovensku sa vypína zrúcanina tajomného hradu v Karpatoch. Pravdepodobne ho postavil Kazimír z rodu Pazmániovcov, a to už v roku 1263. Jeho synovia ho úspešne bránili, až kým sa ho v 13. storočí nezmocnil Matúš Čák Trenčiansky. Hrad mal predovšetkým chrániť hranice Uhorska, preto bol budovaný ako mohutná pevnosť. Na najvyššom mieste hradného brala postavili palác s vežou, v ktorej bola umiestnená aj kaplnka. Okolo horného nádvoria vznikali v 14. storočí ďalšie budovy. Dolné nádvorie, ktoré slúžilo najmä obrane, bolo prístupné z horného hrebenia ponad priekopu vysekanú v skale. V 16. storočí vznikol pod hradom kaštiel, nazývaný aj hradný kaštiel, ktorý v roku 1772 vyhorel. V ďalších rokoch mal hrad ešte veľa majiteľov a v roku 1604 ho zdedila Alžbeta Bátoriová, ktorá bola posadnutá túžbou po kráse a tak mučila a vraždila svoje slúžky a kúpala sa v ich krvi. Bola presvedčená, že takto omladne. Alžbeta Bátorička bola krutá a bezcitná a trestala svoje slúžky aj za tie najmenšie chybičky. A kochala sa aj celé hodiny na utrpení svojich trýznených bytostí. Trestala ich napríklad pichaním švendlíkmi, poranením nožničkami alebo prikladaním žeravého kovu na telo, alebo ich v zime polievala nahé studenou vodou. Údajne dala zavraždiť až 600 mladých dievčat, aby sa mohla kúpať v ich krvi a tak navždy zostať mladá a krásna. Na získanie krvi jej slúžila železná panna, ktorá mala v hrudi zabudované dlhé nože. Keď sa k nej dievča pritislo, nože vyrazili z prs a krv stekala do pripraveného kúpeľa. V roku 1611 bola vďaka všeobecnému nátlaku za tieto ukrutné činy odsúdená Jurajom Turzom na doživotné väzenie na Čachtickom hrade, kde v roku 1614 zomrela. Aj keď povesť udalosti opäť poeticky skresľuje, tvrdiac, že paniu zamurovali do hrubého hradného múra s jediným malým otvorom na podávanie jedla. Hrad následne zdedili jej deti a slúžil už len ako pevnosť. V roku 1703 sa po veľkých bojoch dostal do rúk povstalcov, ale o pár rokov neskôr sa ho opäť zmocnili cisársky žoldnieri, ktorí zničili steny pevnosti a odtedy je hrad v ruinách. Zrúcaniny Čachtického hradu tvoria dodnes dobre identifikovateľné budovy, postupne sa dvíhajúce na hornom, strednom a dolnom hrade. Na starších fotografiách môžete hrad vidieť s vežou, v súčasnosti stojí bohužiaľ už iba jeden múr. Zaujímavá história zďaleka nie je jediným lákadlom Čachtického hradu. Musím spomenúť aj krásnu prírodu hradného vrchu, ktorý bol pre množstvo vzácnych a ojedinelých druhov rastlín a živočíchov vyhlásený za národnú prírodnú rezerváciu. Za zmienku stojí aj výhľad na okolité lesy a malé dedinky, ktoré sa medzi nimi skrývajú, či na blízke hrady Tematín a Beckov, na ktorej sa pozrieme na budúce. Takže ak sa ti video páčilo, tak budem rád za zdieľanie. Nezabudni si pozrieť ďalšie moje videá a budem rád, ak dáš odber kliknutím na to zelené tečko.